Tešíme sa, že ste si zapli ďalší diel 24 podcastu. Moje meno je Alena Stráčiaková no a dnes to bude naozaj na veľmi zaujímavú tému. Budeme totižto spoznávať umenie upratovania a vraj objavíme tajomstvo pre lepší a jednoduchší život. Neviem ako vy, ale mne sa toto páči. Ja som si inak túto vetu nevymyslela. Ona sa píše na jednej stránke, ktorá patrí mojej dnešnej hostke, Majke Verešovej, zakladateľke Harmonického bývania a prvej slovenskej kon mari konzultantke. Ahoj, dobrý deň, alebo môžeme si potýkať. Ja viem, no. že je to neslušné, keďže som mladšia, ale už keď som tak začala. Takže už jednoznačne. Ahoj, Majka, veľmi sa teším, Ahoj. že si prišla. Požičala som si túto tvoju vetu keďže ideme spoznávať naozaj umenie upratovania. A asi by som rovno začala s tým oslovením, že si prvou slovenskou KonMari konzultantkou. Kým som sa nedopatrala ne, k tebe na Instagrame a nepozrela si stránku o tebe, nikdy predtým som o KonMari konzultantkách nepočula a zrazu som sa uvedomila, že potrebujem KonMari konzultantku. Takže kto to je? Takže celé to, aby sme mohli hovoriť o KonMari metóde, tak... Možno ľudia toto nepoznajú, že KonMari metóda, ale súvisí to s knižkou na upratovanie, ktorá je mnohým ľuďom u nás na Slovensku známa. A napísala ju Mari Kondo, je to japonská expertka na upratovanie. A ona vytvorila túto KonMari metódu. A na základe nej si ľudia môžu, pomocou nej si môžu ľudia poupratovať. A je to také upratovanie, že nie len, že veci dáte do poriadku, ale... Celá metóda je o tom, že ovplyvní to aj váš život, nielen vaše prostredie. Čo mňa zaujalo je to, že tebe ľudia platia nielenže za upratovanie, ale oni musia upratovať spolu s tebou, aby tá metóda bola účinná. A toto je na tom fascinujúce, že my Slováci my sme sa predtým ako podcast začal, tak sme sa bavili o tom, že my Slováci sme už dospeli do štádia, že mnohí si volajú domov pani upratovačky, ktorým zaplatia, tešia sa, že to majú celé bez roboty, urobia pravdepodobne za ne tieto panie také tie základné domáce práce, ale ty ponúkaš absolútnu zmenu celého fungovania tej domácnosti, nejaké praktickejšie riešenia a rady, aj o tom to je. Áno, áno, O tomto je, že preto to ľudia robia aj so mnou, pretože nejde len o upratovanie toho prostredia, že od, ako od špiny a neporiadku, takého bežného, ale ide o transformáciu a nejde len o transformáciu prostredia, ale aj vlastného, ale aj samého seba, ako, ako človeka pretože nejde len o to veci dať pekne a dať ich do pekných boxov a uložiť ich a urobiť systém, ale je to o tom aj spolu s tým upratovaním si nadobudnúť nejaké nové návyky, možno nejakých starých sa zbaviť a dať do života nejaké nové funkčné, ktoré mi budú slúžiť. Takže je to preto je to také, že ľudia to musia robiť so mnou. Kým úplne do hĺbky rozoberieme túto činnosť a čo ty vlastne ponúkaš, tak poďme na to, že alež úplne od začiatku. Ty si pred rokmi pracovala v korporáte, nejakých 5 rokov si robila asistentku riaditeľovi, ak sa nemýlim. A medzičasom potom si mala deti a dokonca si založila aj internetovú stránku. Môžeme povedať, že aká to je. Mnohí určite poznajú hlavne teda mnohé. Je aj moja svadba eská. Tak. Okrem toho e, robíte s manželom aj stránku Modrý koník. Áno, od KSK. áno, aj v tom. A popri tom si sa dala na upratovanie a ja viem, že to ovplynilo aj to, že ty si sa 20 krát v živote stiahovala? Áno, áno, veľakrát. A ako sama a potom aj ako s rodinou sme sa párkrát stiahovali a teba čo vytáčalo to upratovanie popri tom sťahovanie alebo balenie ťa vytáčalo alebo v podstate ako si sa dostala k tomu že ty si si prečítala kúzelné upratovanie od Marie Kondo a to ti úplne zmenilo v podstate život mm -hmm. pretože si sa dala na túto cestu pon Marie No ja by som možno povedala tak ako od začiatku ako to celé začalo ako prešla možno tá moja transformácia alebo ako také uvedomenie alebo ako som sa začala tejto téme aj venovať tak ja som normálne vyrastala v prostredí, kde fungovalo to, že o, treba, o veci sa treba starať, treba byť šetrný, treba veci odkladať, veď jedného dňa sa možno zídu. Možno aj žila som v inej dobe, fakt akože veľa toho nebolo tak, ako bolo treba aplikovať takéto veci. Ale potom doba uplynula, nejakých 20 rokov, veci sa zmenili a dobehlo ma toto zmýšľanie, keď som sa stala mamou dvoch detí. A ja som stála tak z očí v oči zrazu kopec detského oblečenia, hračky, nejaké fancy, spotrebiče v kuchyni, všelijaké, čo mi majú zjednodušovať život a zlepšovať ho. A, a nakoniec si zistila, že na nich utieraš prach. Presne tak. Potom rôzne oblečenie, ktoré som možno nosila, keď som ešte robila a potom som už bola na materskej a, a v podstate tam len ležalo v tej skrini. Takže som stála takto z očí voči tomu oblečeniu, voči tým veciam a zistila som, že ja som sa stala ako keby otrokom tých mojich vecí, že sa o nich v podstate musím starať, venovať im čas, svoj priestor a až tak mi neslúžia. Mala si pocit aj, že sa to odzrkadluje možno aj pre straly, ale odzrkadloval sa to možno aj na tvojej psychike? Ako určite, ja som sa práve tak cítila taká unavená z toho, vyčerpaná, že v podstate nemám čas ani na seba, že tie veci ma fakt ako zahlcovali. A človek sa cítil taký paralizovaný, že, že, že vôbec ani nevedelo, že čo robiť. Takže ja som sa aj potom snažila, táto téma ma tak zaujala, čítala som kopec knížiek, článkov, niečo som aj zaviedla, nejaké pravidlá, systémy. Ale stále som mala ten taký pocit, že keď aj niečo dávam preč, tak taký pocit viny ako keby, že, a výčitky, že a toto robím zle a že som a vám, a že toto není dobré. A, takže nemala som z toho taký dobrý pocit. No potom sa mi dostala táto knižka e, od Marie Kondo do rúk v roku 2014 asi. Kúzelné upratovanie. Kúzelné upratovanie. A celé to tak ako keby zakliklo, celé ako to pucle, tak nejako dávalo to celé zmysel. A jedna taká dôležitá myšlienka z tej knižky, ako ma oslovila, a bola to, že všetky veci, ktoré máte doma, by vám mali robiť radosť a mali by ste ich používať. A ty si si uvedomila? A ja som si zrazu uvedomila a začala som si klásť úplne iné otázky voči tým veciam, ktoré som doma mala, že teraz tie, všetky tie spotrebiče napríklad v kuchyni, Naozaj ja používam, používam ich raz do roka. Naozaj tá pekárnička na chleba naozaj musí zaberať toľko miesta, keď ju v podstate použijem raz za pol roka. A aj tak, v konečnom dôsledku, aj tak nie sme nejakí milovníci chleba, nemáme radi. Takže kopec takýchto otázok som si proste začala klásť, že či naozaj tie veci používam, či naozaj mi slúžia, že či naozaj prispievajú k lepšej kvalite môjho života. A veľa vecí som v tom štádiu v podstate začala dávať preč. A len na základe tej knižky, lebo ty si neskôr absolvovala kurz, k tomu sa dostaneme, ale hm. po prečítaní tej knižky si hneď zreorganizovala celú domácnosť? Áno, áno, ja som sa pustila tak postupne že akože do tých vecí, keď som, lebo som vždycky ako keby robila ten poriadok v tej domácnosti, ale teraz cez takú novú optiku, takým novým pohľadom som sa začala na to pozerať a začala som dávať ako keby oveľa viac vecí preč. Napríklad aj tiež kope kopec veci, ktoré som mala ako keby že nejaké hobby, nejaké látky a ja takéto mám rada veci. Mala som to tam a zrazu som si uvedomila, že ja v, som si položila otázku. Naozaj, keď bude mať, ako mama dvoch detí, keď bude mať čas, sadnem si a budem šiť? A ja som si povedal, že nie, určite nie, akože ja budem ten čas venovať, pôjdem zacvičiť alebo pôjdem vonku do prírody. Ty si sa vlastne musela porozprávať otvorenie sama so sebou, musela si prestať klamať samu seba aha, a vyložiť karty na stôl, že no tak moja zlatá, ale tvoj život sa začína uberať týmto smerom a toto už naozaj nepotrebuješ. Presne, ja som si tak uvedomila, že v podstate ono to nebude ani plitvanie alebo že tie veci kľudne, keď dám preč a dám ich niekomu, kto ich bude používať, tak budú na správnom mieste, ale nebudú zavadzať mne doma a je všetko v poriadku. Teba si veľmi ovplyvnila aj ďalšia vec, teda nielen tá knižka od Marie Kondo, ale ty si sa s ňou aj osobne stretla v roku 2018 v Londýne. Ako ťa toto celé ovplyvnilo, čo nastalo potom? Tak ja som to začala celé sledovať, toto tu to, Mari Kondo, že a všimla som si, že ona začína robiť kurzy a začína si školiť svojich konzultantov. A začala už v roku 2016, lenže vždycky tie kurzy boli niekde v Amerike ďaleko a tam sa mi nechcelo ísť. Len no, zrazu potom vybehol termín, že bude sa to konať v Londýne, tak som sa hneď prihlásila a išla som tam. No a bol to celý taký proces, ako sa stať tým Marie konzultantom, tam je viac, viacero tých krokov. Ako dlho to trvá? Tak závisí, ako človek si to absolvuje, ale je to celé to, že keď človek chce ísť na ten seminár, tak musí mať najprv prečítané tie knižky od Marie Kondo, potom musí mať ubrataný domov sám, musí poslať samozrejme fotky, ako to u neho doma vyzerá a tak. A až potom, ako dostane povolenie, že môže ísť na ten seminár. Počkaj, či keby si poslala, povedzme, že keby si poslala fotky tvoje ne, upratanej domácnosti, mm -hmm. tak je problém? Že tak nepust... je problém, asi mi povedia, že teda, mám si to dať najprv do poriadku, mm. ale tak ako väčšina ľudí to urobí a absolvuje. A potom som sa dostala na ten seminár a potom seminári bolo treba ešte absolvovať takú praktickú časť, kedy bolo treba práca s klientami a to tiež bolo treba ako keby napísať a poslať im fotky a nejaké správy o tom. Takže to bola taká praktická časť toho celého a potom bola... Bolo treba absolvovať test a potom na konci sa uhradením licenčného poplatku. A na konci si sa stala prvou slovenskou kon tak Mári, tak. konzultantkou. Uh, treba ale povedať, že už je vás viac. Vieš aj približne koľko? Áno, áno, tri sme. Tak až tak veľa nie, ja som myslela, že je vás oveľa viacej. Tak Slovensko je malé, takže... Ano. Ty si bola každopádne prvá, tak poďme rovno k tej tvojej činnosti, konzultantky ja už som naznačila, že to nie je bežné upratovanie, nie je to len utrete prachu, umyte podlahy a podobne. Je to naozaj to, že ty sa s klientom stretneš, prvá hodina je bezplatná. Poveď mi, čo počas tej hodiny zistuješ, ako to prebieha? Uh, áno, áno, ide. Uh, v podstate Slovenčina má jeden výraz upratovanie iba a preto ľudia sa ako keby tak v tom strácajú a v, nevedia to moc rozdielovať. Ale tu ide o upratovanie, v angličtine existuje na to výraz decluttering, čiže zbavovanie sa haraburde a neporiadku. Uh, prvé to stretnutie, ktoré mám s klientom, keď ma osloví, je bezplatná konzultácia, zvyčajne to trvá hodinu, ale to stretnutie uh, slúži na to, aby sme sa spoznali <kým> A aby sme... <kým> ja som napiť. Nech sa páči, kľudne sa napí. To som zaregistrovala, že tá prvá hodina je bezplatná, že ty si naozaj, <kým> tak povedať, preklepneš toho klienta. Aj on si preklepne mňa, nielen ja jeho. A v podstate sa to koná vždy aj v tom priestore, ktorý sa bude upratovať, čiže väčšinou u nich doma. A, a... nestertáš sa s tým, že upratujú tí klienti pred Ako, ja im vždycky aj upozorňujem pred tým, že nie, nie, netreba upratovať, že ja chcem vidieť stav, aký je, že ideme to riešiť a nie, teraz netreba upratovať. Ja iba, ak ja dovolíš, aby, ak si náhodou ľudí zaujala, len stále rozmýšľajú, že ale tak, keď uvidí moju domácnosť, Majka na svojej stránke píše, predstavte si ma ako niekoho, kto vás nebude odsudzovať a hodnotiť, podávam pomocnú ruku a povzbudenie. Čím ďalej tým mám pocit, že ťa viacej potrebujem. Ale prepač, pokračuj ďalej. Čiže ako prebieha tá prvá hodina konzultačná? Tak je to o tom, aby sme sa spoznali, aby vzájomne, aby sme si povedali, ja sa vždy pýtam, čo je ten problém, kde sú tie, aj klient mi môže ukázať, čo konkrétne, s čím zápasy. A je to také, aby sme seba porozprávali. Takže to je také prvé stretnutie. Čiže nie je to len vždy o reorganizácii celého bytu, celého toho jeho života, ale niekto má napríklad problém s kuchyňou, niekto so spálňou, niekto je bez oblečením? Môže byť, ale ono to všetko so všetkým súvisí. Takže niekedy aj ľudia ma volajú, že je chcem túto miestnosť poupratovať, ale že keď sa na to v skutočnosti pozriem, tak oni majú problém aj v šatníku, aj v kuchyni je problém a ono to všetko so všetkým súvisí. Oni niekedy chcú, že um, potrebujem priestor mať v, tomto, v tejto miestnosti, ale ten priestor nezískame, kým nepoupratujeme aj iné oblasti, kde sa tiež plitva tým priestorom, takže ono to tak je dobré, keď človek chce zažiť ako keby naozaj to komplexné poupratovanie a zažiť tú, tú zmenu, tak je dobré poupratovať veľa, väč väčšinu tých priestorov. No, tak poďme teda ďalej. Tak pohovorom sme jedna druhá prešli. <laughs> dohodneme sa na ďalšom stretnutí. To už teda treba povedať, že je platené. Ja si myslím, že asi môžeme povedať cenu mažu aj na stránke, že nie je to žiadne tajomstvo. Ty berieš plus minus 25 eur za hodinu? Uh, nie, nie, to, to je stará informácia. Ja. <clears throat> V súčasnosti mám to tak roz, rozdelené, že prvé, druhé a tretie stretnutie je iná cena a to prvé stretnutie začína vo výške 225 eur, potom to druhé stretnutie je 175 a tretie stretnutie a ďalšie stretnutia sú 150 eur za 5 hodín. Čiže v podstate čím viacej tých stretnutí, tým akoby klient platí menej. Áno, áno, áno. Ale teda to stretnutie na ten jeden deň si musíme predstaviť, že si musí minimálne polku dňa, pomaly asi celý, aj vyčleniť na upratovanie, ktoré budeme absolvovať spolu. Čo teda nastane, keď ku mne prídeš a ideme na to? Áno, treba si na to vyčleniť čas. Treba si to fakt akože dať do kalendára, pretože... V treba aj zabezpečiť si to, aby vás nikto neotravoval, možno deti treba dať niekto, aby vám ich postrážil. Treba mať možno dopredu aj navarené, pretože človek už v takom stave, keď bude unavený, už nebude mať chuť nič robiť. Takže um, treba počítať s tým, že určite nejakých 5 hodín spolu strávime a budeme veci triediť, prehadzovať, upratovať. To prvé stretnutie, to pracovné stretnutie vyzerá tak, že Dohodneme sa, ktorou kategóriou začneme. Podľa KonMari metódy existuje takých 5 kategórií. Sa odporúča tá kategória oblečenie, knihy, papiere, potom komono, čo je tak po japonsky rôzne, a potom sentimentálne predmety. Väčšinou, vždy, keď začíname s klientami, tak začíname tým oblečením, pretože je to taká nejaká jedna komplexná oblasť, ktorá je taká dôležitá, že keď si už človek poupratuje tak zrazu sa mi fa fakt samo uľaví, pretože to oblečenie je niečo, čo používame každý deň ráno, keď sa zobudíme, otvoríme šatník a to ako keby aj nám nastavuje takú náladu na deň. Keď tam zrazu nevieme nič nájsť, tak nás to proste hneď máme, môžeme mať zlú náladu a nervy a proste musíme niečo hľadať a v špinavom prádle. Takže to je taká prvá vec, keď si to človek poupratuje, tak zrazu sa mu uľaví a zrazu vidí, že že to niekam speje, že fakt akože je schopný sa niekam dostať a aj tie iné oblasti tej domácnosti vie poupratovať. Pri tom oblečení je to tak, že je Ľudia, ktorí sa teda rozhodnú, že idú triediť, tak to oblečenie, ja to poznám sama na sebe. Vieš, nemala som niečo oblečené napríklad 2-3 roky, a potom si to primerám a stále si poviem, že ale veď mi to pristane a vrátim to naspäť uh, do toho šatníku a ty si ten typ alebo ty si ten konzultant, ktorý povie, že ale Alenka, Nemala si to 3 roky. Naozaj to daj preč, že ty si ten, akože, várovný prs v tomto tým klientom hlavne pomáhaš, lebo vieš pretriediť oblečenie. To si vieme v podstate každý jeden z nás urobiť, že toto chcem, uh -huh. toto nechcem. Ale v čom ty tam uh -huh. akože, najviac podáš tú pomocnú ruku? Ja som tam naozaj vtedy ako taká podpora v tom, keď človek triedi. A celý ten proces aj tak funguje, že všetky tie veci tej jednej kategórie dávame na jednu kopu. Napríklad to oblečenie vytiahneme zo všetkých častí toho bytu alebo domu, možno aj keď je v chodbe, možno v pivnici neká tula, tak sa snažíme naozaj všetko vybrať a dať na jednu kopu. A je to naozaj veľmi také, že človek, je to taká terapia šokom by sa dalo povedať, pretože človek, keď to zrazu vidí, tak je ako keby aj paralizovaný tým a, a keby bol možno niekto, keď je sám, tak fakt zrazu je zahltený a nevie sa pohnúť, čo s tým. Takže ja som tam na to, aby som v podstate urobila tam tak povedala v podstate, že čo, ak, čo ideme robiť, aby sa ten človek sústredil fakt na to, na to jedno, aby vytesnil v zmysle proste, že je toho veľa, aby, aby riešil to, čo je fakt pred jeho očami a aby sa sústredil na to triedenie. A keď už poriešite to, že máte vytriedené, čo už určite nechcete, to je jedna vec, buď to darujete, alebo možno predáte, alebo áno, niečo áno, podobné, áno. to je jasné. A potom teda nám zostalo oblečenie, ty teda pomáhaš potom aj so zaradením do toho šatníka, ako je to najlepšie uložiť a tak ďalej? Áno, áno, keď ostanú tie veci, čo ostane, tak rozdelíme ich podľa toho druhu. Vždycky ja hovorím, akože ideálne, keď dáte veci rovnaké s rovnakým, aby ste držali veci jednej kategórie spolu, potom je to také jednoduchšie vidieť, čo máte, koľko toho máte. A týmto veciam potom nájdeme miesto v tom priestore, ktorý máte na to vyčlenený, v skríni, v komode, takže, alebo kde to chcete mať podľa toho, ako potrebujete to používať. Druhá kategória na triedenie, aspoň teda podľa toho zoznamu, čo si hovorila, sú knihy. Máš nejakú takú radu? Ja viem, že tam by bolo toho viac, ale vieš taká, základná rada, keď niekto sa rozhodne, že tak idem si pretrediť knižnicu, ako to spraviť? tak tiež sa odporúča vytiahnuť všetky tie knižky vonku, lebo úplne, ako keby ste tie knižky, keď ich vyberete z tých poličiek, tak Mari Kondo to tak hovorí, že ako keby ste ich prebudili. Že ich treba aj tak poklepkať a naozaj niekedy v tých poličkách ani nevidíte, čo je vzadu. Niekedy ľudia majú fakt v dvoch radoch tie knížky za sebou a nevidia, čo majú vzadu. A keď to všetko vyložíte a zrazu sa na to tak pozrete, aj vidíte to množstvo, fakt akože to množstvo je vždycky také ohurujúce, tak si fakt ako uvedomíte je to také, vstupy si človek tak ako keby do svedomia trošku, že či naozaj, že, či to potrebuje, lebo treba sa fakt o to starať, je, to, je toho veľa, zaberá to veľa miesta, takže naozaj byť taký kritický a povedať si, že iba tie knižky, ktoré mám rád, ktoré, po, ktoré plánujem ešte niekedy čítať, že tie knižky sú také, aj vždycky, neviem, ako to máš ty, ale keď aj prídeš niekde ku niekomu na návštevu, tak sa zrazu pozrieš do knižnice, ako keby si videl ku komu si prišiel. Tie knižky ako keby tak odzrkadľujú toho človeka. A takto je to také, hovorí sa, že si treba vytvoriť takú sien slávy Tých, tie knižky. Fakt tie, ktoré mňa reprezentujú, ktoré e, hovoria o tom, kto som. Ja sa ti musím priznať, že včera, keď som si ťa študovala a pozerala tvoju stránku, som si uvedomila, mám asi 8 knižiek, ktoré mám pri alebo vo svojom nočnom stolíku, ktoré čakajú na prečítanie. <laughs> a stále som na ne a musím povedať, že už je to roky na mnohé, nenašla si čas, ale ja už do toho nočného stoliku nič iné neviem vpratať, lebo mám tam tie knižky a slúbila som si, že tento víkend sa na ne pozriem a zvážim si, že či teda príde k tomu prečítaniu, alebo by mali nájsť nejakého nového záujemcu, sa im ktorý sa im naozaj povenuje. takže toto je naozaj veľmi dobrá rada. Poďme na papiere. Ako myslíš v tvojej kategórii, že papiere, že ich mám potriediť? Lebo sú aj dôležité dokumenty, ktoré potrebujem. Čo všetko pod pojmom papiere myslíš? Sú to áno, všetky doklady, čo potrebujeme, sú to rôzne zmluvy, rôzne listiny, diplomy, certifikáty. Takže ja vždy odporúčam klientom, aby si vytvorili jeden šanón na každú osobu v domácnosti, aby mal každý taký ten svoj šanon, v ktorom bude mať naozaj tie najpotrebnejšie doklady, ktoré súvisia e, s ním. Rodný list, rôzne, rôzny pás, e, zdravotné doklady, rôzne zmluvy s bankou, ktoré sú naozaj potrebné. Všetko ostatné, niekedy čo chodia rôzne. Teraz je veľa vecí digitalizovaných, takže táto kategória sa trošku sa zúžila, ale komu na tom fakt záleží, tak dokáže proste minimalizovať ten papier. Tak bola, kedy bolo, že sa posielali mesačné doklady za platby, elektríka, voda alebo všetko. To, ter výpisy. Presne, teraz je to všetko elektronické, ale pokiaľ niekomu takéto niečo chodí, tak ono fakt není, treba si povedať, že to pokiaľ to uhradíte, tak vám ten doklad už naozaj netreba, alebo keď ho potrebujete, naozaj keď sa niečo stane, tak ten doklad viete niekde zohnať. Takže treba si aj vždycky povedať, že či sa niečo stane, čo najhoršie sa môže stať, keď, tú vec dám, keď ten papier dám preč. Takže väčšinou v súčasnosti je to fakt, akože všetko viete zohnať tie papiere. Minimum vecí, minimum papierov je takých, si, ktoré sa nedajú nahradiť a tie si treba samozrejme poukladať a mať ich na jednom mieste. A potom vytvoriť si priestor na také papiere, ktoré prichádzajú domov a treba ich ešte riešiť. A treba si fakt, akože urobiť systém v tomto celom, ako nakladať s tými papiermi, že možno raz do týždňa si treba k tomu sadnúť a vyriešiť, pretriediť to, čo, to, čo je tam na riešenie, zaplatiť, e, zatelefonovať, vybaviť, objednať. Čiže aj takýto systém ty pomáhaš klientovi nastaviť? Čo kategória rôzne? Čo si pod ňou mám predstaviť? Tam, patria všetko, tam patrí kuchyňa, to je obrovská kategória. Akože práve o to ide, že táto kategória je už aj štvrtá v poradí, že kým sa človek dostane ku kategórii kuchyňa, tak ako keby si ten svoj upratovací, upratovací sval alebo tú schopnosť upratovať a organizovať si už zlepší, lebo kategória kuchyňa je fakt ako náročná, pretože tam je toho dosť veľa. A táto kategória rôzne kuchyňa, potom sú to rôzne aj v obývačke veci, čo máme všelijaké káble, rôzna elektronika, tak toto je tiež taká veľká kategória, čo ľudia doma skladujú a zápasia s tým. Alebo sú to veci v kúpeľni, alebo sú to hračky, sú to detské veci. Takže toto je taká obrovská kategória, kde všeli čo ako to, ten zvyšok patrí. A dostávam sa k poslednej kategórii, sentimentálne predmety. Tam si asi každý vieme predstaviť veci, ktoré sa nám s niečím spájajú, či už pekným, príjemným, s nejakým človekom a tak ďalej. To sa asi ťažko vyhadzuje. Detské kresby napríklad. Vieš, že ano, ano. Mňa, si dňa si chceš možno pozrieť? Či? Uh, určite. Uh, preto aj táto kategória je vždycky na konci. Že netreba začať s touto kategóriou ako prvou, pretože ľudia, človek sa hneď zasekne. Pretože sú to fakt také veci, ktoré sú nám srdcu blízke, s ktorými sa nám spájajú spomienky. Um, Určite aj v tejto kategórii je čo na pretriedenie. Nie, tie, nie, všetky tie veci sú naozaj také top a má zmysel ich nechávať. Vždy odporúčam ako nechať si nejakú jednu škatulu možno na takéto veci, urobiť si nejaký systém, aj tá detská tvorba. Deti fakt tvoria toho hrozne veľa. Akože to sú haldy papierov, čo je super. Akože práve v tom ich netreba vôbec akože brzdiť a brániť im. V tom treba im len podsúvať ďalšie papiere a, a pastelky. Ale možno asi všetko netreba odkladať. Presne tak, akože všetko netreba Treba, nie všetko je proste nejaký poklad. Treba si nechať iba tie najlepšie kúsky. Treba si povedať, že aké mám tie pravidlá toho, čo si nechávam. Niečo, čo fakt mi je blízke, čo mi niečo pripomína, tak také veci si podkladať a urobiť si na ne priestor, mať na ne možno aj jednu takú škatulu. A... Možno vytvárame novú výchovnú metódu, tvor tak, aby som si to odložila na neskôršiu dobu? A nie, nie. Neafir, neafir treba byť ako že akože všetko nie, netreba... Na treba tvoriť halabala. Čiže toto je tá kategória, kde máš s klientami najväčší problém, alebo v ktorej z týchto kategórií sa vyskytujú najčastejšie problémy, že ťažko sa ľudia lúčia s vecami, alebo prípadne možno nevedia? Je to u každého je to rôzne. Ako každý máme nastavené ako keby nejaké iné tie emočné bloky, ako sú to. Lebo ono to nie je len o tom, že dať tie veci preč z našej domácnosti, ako fyzicky. Ale ono sa treba ako keby najprv vnútorne s tým ako vysporiadať. Je to také, že um, niekto fakt ako... V, um, sa mu zrúti svet ako keby niekedy s tým, že musí dať tú vec preč, pretože tá vec sa spája možno s nejakými spomienkami alebo s niečím... Um, čo zažil a je to naozaj ako také ťažké, že človek sa musí najprv aj vysporiadať s týmito vecami, že, alebo s takými svojimi nejakými presvedčeniami, že teraz všetko odkladám na jedného dňa, alebo som taký zvyknutý, veď ako to sa zíde, to sa zíde, ale treba si to fakt akože v hlave upratať a povedať si, že naozaj akože slúži mi táto myšlienka, že všetko odkladám na jedného dňa. Ako... Takže je to taká ako nie len upratanie tých vecí, ale upratanie si aj takých vlastných myšlienok, takých vlastných presvedčení, ako ktoré máme, že treba veci možno nakupovať zľava. Ľudia fakt akože takto fungujú, že keď je to v zľave, tak to je super, to treba kúpiť, ale v skutočnosti potom sa fakt ako doma zahltení sú vecami, takže sú to také, takéto aj veci, s treba ako, ktoré treba si najprv vyriešiť. Ako dlho trvá upratanie podľa konmary metódy? Bavíme sa, povedzme, naozaj o celom tom byte? Tak závisí to od množstva vecí, od veľkosti toho bytu, domu, od toho, koľko tomu ča človek času venuje. Keď niekto sa tomu venuje raz za dva týždne, tak samozrejme to bude trvať dlhšie. Keď tomu venujete aj dvakrát do týždňa, tých 5 hodín, tak fakt, akože sa posuniete veľmi dopredu. A závisí to od všetkého takého, to, koľko tomu dáte času a energie. Máš taký priemer, či nedá sa to? Ako určite je to takých 6 mesiacov, je to také... Čiže ľudia nemôžu očakávať, že celý život sa zahocovali a do týždňa to bude celé upratané. Presne tak, akože niekedy ľudia, keby možno aj tak čakajú, že ja tam prídem a mám nejakú kúzelnú paličku a teraz urobím ťuk a zrazu všetko bude v poriadku, ale... Je kopec energie za tým a času, takže trvá to nejak, ale ten výsledok sa fakt potom ako človek si užíva. Zavolali si ťa niekedy aj takí tzv. zberači? Uh, to v angličtine asi myslíš tí hordery taký, alebo také teda Ale Ale vieš, teda, to už je takéto hey, extrémne, hey, že hey, zbierajú hey. pomaly všetko možné od novín a tak ďalej. Nie, nie, ako nestretla som sa s takýmto až takým chorobným ako keby zberačstvom, takže... Nie, ako väčšinou je to také vždycky, že tí ľudia, čo ma volajú, tak sú, že majú veľa veci, že sa fakt cítia zahltení, nevedia, čo, čo, čo ako ďalej sa pohnúť. Alebo takí ľudia, čo iba v podstate systém potrebujú vytvoriť. Že sú to aj mladé mamy, ktoré doteraz, keď boli iba s partnerom sami, tak všetko mali pod kontrolou veci fičali a zrazu prišli do toho deti a oni zrazu nevedia kam konopy a, a zrazu je toho veľa a oni sa aj cítia také, že čo robím zle, alebo že čo, sa, čo sa deje, ale pritom iba ako prišli do toho dvaja noví ľudia a zrazu treba ten priestor preorganizovať a vytvoriť tak, aby aj všetci štyria alebo dvaja traja sa tam ako začali dobre cítiť. Ty si aj hovorila, že tá metóda je aj o nastavení, respektíve prestavení hlavy a ono možno niekedy aj tej hlave chvíľu trvá, kým si uvedomí, že už tí ľudia nie sú dvaja, ale sú zrazu traja, štyria. Presne tak. No. A tým možno, že musíš len otvoriť oči a vysvetliť im, že áno, naozaj sa to stalo a tak toto upracujeme a bude to fajn. Čo plus minus potom pol roku, kedy už teda konečne prídem do aleže na ku upratanej domácnosti. Ako dlho mi to vydrží? Môže mi to naozaj už vydržať až do konca môjho života? Čo všetko preto musím urobiť? Ono je to celé taký proces. ako Fakt závisí to od každého jedného človeka. Možno niekomu to bude trvať možno aj roky, kým to celé ako príde, ale toto je také možno také naštartovanie, alebo v podstate ho to posunulo niekde. Ale niekedy to nemusí byť úplne, že komplet má vyriešený celý, celý byt, alebo možno si aj vyriešili iba nejakú jednu oblasť. Takže Není to jednoznačné, ako každý to má úplne ináč, ale súvisí to aj s tým, že keď si takto poupratujeme, tak aby sme zase neskozli do toho neporiadku, tak treba si nastaviť nové pravidlá alebo nový systém, že v podstate budem sa venovať tým veciam možná možno je prirodzené úplne, že tie veci sa kopia, že to nedá sa ako v, mať v takom poriadku ako v časopisoch alebo neviem kde, pretože to není realita. Realita je to, že žijeme, veci sa kopia, robíme, ale treba si povedať, že možno raz do týždňa sa treba tomu venovať. Tá kopa, ktorá vznikla tam na stoličke, treba ju pretriediť, treba dať veci do prádla, treba s tým niečo urobiť. Treba proste mať nastavený aj ten systém celý prania prádla ako kuchyňa sa upratuje. Takže, a ono, keď tých vecí je menej a keď sú tam fakt tie veci, ktoré iba naozaj človek potrebuje a používa, tak zrazu to celé je také jednoduchšie, ako že ten systém je taký funkčnejší. Ako ľudia ma oslovujú s tým, že vravia, že neustále iba upratujem a nevidno výsledok. Ale po tomto upratovaní, tak zrazu to upratovanie je oveľa jednoduchšie a ja tomu hovorím, že to už je také iba udržiavanie poriadku. Ako neznamená to, že človek už nič nebude robiť nikdy, že sa vyriešil problém ako, s neporiadkom a že teraz už budem iba sedieť. Ale je to je, oveľa jednoduchšie a, a ľahšie celé to robiť. Takže. No ja musím povedať, že nenašla som na teba jedinú zlú recenziu. Ak by som našla, tak by som povedala, že som našla, <hým> ale naozaj som nenašla. A e, veľmi často sa opakovalo v tých recenziách práve to, že si ľuďom naozaj zjednodušila život. Že táto metóda im zjednodušila život. nielen tou to čistotou toho priestoru, ale že majú prehľad vo veciach a že to ich asi na tom najviac baví. V čom robia ľudia najčastejšie chyby pri upratovaní? Sú také, ktoré sa opakujú často? Um, problémy sú tie, že ľudia začnú najprv organizovať veci a nevyhádzajú veci. Hmm. Že keď sa pustia do upratovania, tak zrazu že iba zorganizujú to, čo majú, pekne dajú to do nejakých nádob. Ale nezamýšľajú sa fakt na tým, nekladú si tie otázky, že či naozaj tie veci potrebujú, či im slúžia, či im treba vyčleniť tú, to miesto v tej poličke. Takže toto je taký prvý problém, čo ľudia robia a najčastejší, že iba veci organizujú a nevyradzujú. Ty si napísala na svojom blogu, že existujú dve slová, ktoré bránia ľuďom v upratovaní, a to je, že neviem a nemôžem. Čo to znamená? <laughs> uh, to je to súvisí s tým, že keď začnete upratovať, keď sa pustíte do upratovania, není to hneď, že vbehnete do toho a idem urobiť poriadok v izbe, ale potom sa môže stať, že naďabíte na niečo a zrazu a ste šokovaní, že o čo s tým a neviem a začnete nad tým špekulovať. Je to práve to, že človek si musí dopredu povedať, že čo vôbec chce, ako chce, aby ten jeho život vyzeral, čo, čo je dôležité pre neho v živote. Keď zrazu to... Tie látky, z ktorých človek chcel šiť napríklad, zrazu nemá na to čas, tak ako, treba ich dať preč, že nemajú pre neho zmysel a napríklad zrazu tam bude mať priestor na tie turistické topánky a športové oblečenie. A to je práve to, že to keď viem, že čo chcem, ako chcem, aby ten môj život vyzeral, tak si tam také veci dám a boli aj klienti, s ktorými po tej prvej hodine, po tej úvodnej konzultácii ste dospeli k tomu, že oni to nedajú psychicky, že to je na nich príliš? O, nikdy také nebolo, pretože ľudia sú vždycky na začiatku takí naštartovaní, takí nabudení a veľmi akože... Chcú zmeniť ch chcú, svoj život. Áno, chcú zmeniť svoj život. Ja aj vždycky na začiatku upozorňujem, že áno, treba počítať s tým, že bude, nebude to jednoduché prídu chvíľky ťažké. Niekedy mi ani neveria, pretože v skutočnosti táto metóda je fakt o tom, že chytíte každú jednu vec, čo máte doma do ruky. A ľudia sa to ako keby na začiatku neuvedomujú, že to fakt budeme chytať každú jednu vec, a čo trvá fakt veľa času a nachádzame veci, ktoré v podstate aj už aj zabudli na ne, akože to fakt sa nám často stretáva. Je, toto som hľadala, toto zrazu. Nemajú občas takú nostalgiu, že si aj poplačú, že oho, toto som našla. No aj to, aj ano? také veci sa stanú. Hej, že v podstate fakt v tých domácnostiach sa nachádza toľko veľa vecí šeliakých, čo sú tak zašité, kade, tade že ľudia ani, ani nevedia, že to majú a zrazu mi takto proste fakt, ako ja nenechám ani jeden šuflík nezavretý a, a pozeráme všetko, pýtam sa otázky, že áno, slúži vám to, treba to a ľudia sú až prekvapení, koľko toho naozaj majú. Je pravda, že každá domácnosť má takú tú záhadnú miestnosť alebo záhadnú skrinku alebo záhadný šuflík, v ktorej je že všetko a niekedy tie až záhadou, že čo to tam je všetko? Ako určite, hej. Všade sa nájde také, takéto priestory. Je to... Je to niekedy aj praktické, v podstate takto všetko niekde dávať, ale... Asi Konmari metóda to úplne neodporúča, že mať všade upratané, ale potom už keď nevieš čo s tým, tak ho to do tej skrinky, do tej miestnosti. Ako niekedy to je taký život, ako v podstate možno aj si vytvoriť taký priestor, kde hádžem takéto veci, to není úplne zlé, ale treba ten priestor tiež z času na čas pretriediť a vybrať tie veci odtiaľ. Není to tak, že to tam hádžem a potom už na to úplne zabudnem, takže... Takže ako nie som vôbec proti takýmto priestorom. Ako celá miestnosť je fakt akože veľký, veľký prepich, to je akože veľká škoda, ale nejaký šuflík alebo nejaká jedna skrinka na takéto veci. Len potom to treba fakt tam riešiť, tie veci, že to možno v súčasnosti nemám chuť na to, zavadzia mi to, dám to tam, ale z času na čas treba to pozrieť a pretriediť. Poďme na radu alebo možno, že teda bude ich aj viacej, pretože čo v prípade, ak ja som sa rozhodla, že tak takto chcem si zorganizovať domácnosť, uh, idem to celé pretvoriť, bude to trvať pol roka, ale môj partner na mňa pozerá ako na blázna, že tak toto nie, to je extrém a moje deti takisto odmietajú spolupracovať a nechcú napríklad upratovať a nechcú to takto dodržiavať. Máš nejakú radu, že čo s tým? Ako, toto je taká častý, častý taký problém, že mi ľudia vravia, že ich partner je neporiadný aj deti. Ja vždy odporúčam, treba začať vždy od seba. Treba si najprv pozrieť svoje veci, zorganizovať, um, poriešiť v podstate to, tú časť domácnosti, na ktorú mám vplyv. Lebo väčšinou, keď sú tu aj ženy, tak je to všetko aj kuchyňa, svoj šatník. A je to aj o... Je to taká práca na dlhšie trošku aj s tými ostatnými členmi domácnosti. Je to o to, je to, je to komunikácii, je to určité také tolerancii, rešpekte. E, trvá to niekedy dlhšie. Niekedy tí partneri sa aj inšpirujú, akože mala som fakt skúsenosti, že niekam aj idem, ten partner není nejaký nadšený tým, ale potom, keď vidí, ako sa to dá urobiť, akože vyzerá to fakt lepšie, je to prehľadnejšie, tak aj on je presvedčený a proste začne si to aj on tak riešiť. Takže je to niekedy treba tým ľuďom len ukázať. Niekedy sú ľudia fakt sa ako keby obávajú, že teraz ideme všetko vyhadzovať. Ako to je taký častý problém, že ja teraz ideme všetko vyhadzovať, ako že nie, nie, nie. Ale v skutočnosti, keď sa na tie veci pozrieme a položíme si tie otázky, fakt, že či tie veci vám slúžia, tak nájdú sa tam vždy také, ktoré sa dajú vy, vyradiť. Ako. Čiže nátlaková metóda a budete to takto robiť, he, he, vždy a je to nefunguje. nefunguje. Je to vždycky ako komunikácii, o tom hovoriť si, sadnúci si, proste, ako chcem, aby tento náš priestor vyzeral, ako tu chceme žiť spoločne, ako sa, ak, aký pocit chceme mať toho, z toho priestoru, ako tu chceme tráviť čas. Takže je to také o komunikácii a o trpezlivosti. S tými deťmi ako je to to isté. Ako Im treba aj v podstate ukázať. Ako to upratovanie nie je len také, že choď do izby a upraciu, povedať deťom. Ale treba to aj s nimi robiť. Treba im to ukázať, ako to treba robiť. Treba o tom rozprávať. Treba povedať, že pokiaľ chcú nejakú novú hračku, tak treba povedať, že veď máš že musíš dať nejakú starú preč, alebo proste povedať si, že treba vytvárať hranice, že napríklad máš na tieto hračky túto nádobu a pokiaľ máš toho už viacej, tak treba niečo vyradiť, keď chceš niečo nové. Takže... Tak ono, pri tých deťoch je to naozaj komplikované, bez toho asi, aby si im to ukázal, oni sami úplne to nevedia. Môj krsný syn trojročný, potom čo sa presťahovali, tak mi ukázal, ako si on uložil svojich akčných hrdinov do takých zásuviek a každému vyčlenil jednu. Tak <laughs> tie deti to pojmu naozaj aj asi po svojom. Čo v prípade, ak si nás teraz niekto vypočul a povedal si, hm, tak toto sa mi páči, táto KonMari metóda, ale tak vyskúšam to sám. Myslím, že by stačilo, ak by si aj prečítali iba knižku, prípadne sme dali pár rád uh -huh. v podcaste. Prečo si možno, že človek má zavolať konmary konzultantku domov k sebe, aby mu pomohla? Ako určite kopec ľudí, ktorých oslovila tá knižka a poupratovali si podľa toho. Pre niekoho to stačí ako a pochopí a, a urobí to, je to, dáva mu to zmysel. Niekto v podstate možno nemá na to čas, možno ani si prečíta tú knižku, takže potrebuje pomoc zvonka, alebo niekto má fakt naozaj toho toľko veľa, alebo kopec iných takých problémov a, ale, a nemá na to energiu, čas, tak vtedy je dobre zavolať si konzultantku alebo profesionálneho organizátora, ktorý mu s tým pomôže. A ide o to v podstate vždy nájsť nejaké riešenie, pozrieť sa na ten problém, ako tá výhoda je toho, že niekto ďalší príde a pozrie sa na ten problém inými očami. Lebo keď sme už v tom ponorení, tak častokrát nevieme, čo robiť. A určite je to vždy rýchlejšie. Moji klienti sú vždy prekvapení, koľko veľa my stihneme za ten krátky čas, čo oni by vôbec nedali. A vždycky sa dostaneme aj do nejakého cieľa. Vždycky, čo si povieme, tak aj to dokončíme. Lebo častokrát sa stane, ľudia začnú s, veľkou, s veľkým entuziasmom, majú motiváciu, aj možno po prečítaní tej knižky. Ale zrazu ako natrafia na také rôzne veci, ku ktorým fakt ako majú rôznu citovú väzbu alebo niečo. Nejaké príbehy majú s tým vytvorené v hlave a zrazu sa zaseknú. A proste si povedia, a ja to neviem a v podstate ja takto musím žiť ďalej. Takže Asi to je sa taká seknú škoda. a povedia si, že a toto nezvládnem a nechám... Presne, presne. Akože to není pre mňa, ja nie som ten typ, čo, mô, čo bude mať upratané ako... A sa s tým tak zmieria a v podstate prejdú ako keby taká škoda do takého... Uh, do takej fázy, ako keby obeťou sa stanú toho celého. Namiesto toho, podstate v ich silách, aby boli tvorcom toho svojho prostredia. Takže taká škoda. A myslím, že už sme sa, som sa na to pýtala, ale máme teda konkrétnu tú skupinu vecí, s ktorými si sa stretla, ktoré najčastejšie ľudia hromadia. Je to napríklad to oblečenie, alebo sú to práve také nejaké nostalgické predmety? Dá sa to? U každého je to niečo iné. Ako niekedy aj sa hovorí, že tá kategória oblečenie je najjednoduchšia, ale niektorí ľudia sú fakt veľmi citovo naviazaní na svoje oblečenie, na nejaké. Niekt... No, ne, akože každý má fakt, a každý má niečo iné, takže není to také jednoznačné povedať, že toto je to, čo s čím zápasia všetci, ale každý má fakt niečo iné a a treba si to aj uvedomiť, že každý sme fakt iný a každý máme aj tú rýchlosť toho celého. Máme takú svojsku, takže netreba ako keby sa aj vravieť, vravieť si, že ja to nezvládnem alebo to není pre mňa alebo je to náročné. Ale každý sme svojsky iný, každý potrebujeme inú rýchlosť. A ty so svojimi klientami nakupuješ napríklad aj také tie organizery? Alebo niečo podobné? Je to dôležité nakúpiť si? Um, je to chyba na, nakupovať to ešte pred tým, ako začnete upratovať, pretože v podstate ani neviete, čo vám tam ostane v tom priestore. Takže to je taká chyba ísť do obchodu a nakúpiť. Ale potom už, keď je všetko poupratované, keď vidím, že v podstate nejaká nádoba by pomohla tomu celému systému, tak ja niečo klientom odporúčam, alebo aj do, no, nosím niečo so sebou, čo už mám ako odskúšané, alebo potom dokupujeme niečo následne. Čo ma zaujalo je, že ty si zastancom vertikálneho upratovania v šuflíkoch, čiže nie na seba, mhm. ale vedľa seba. Prečo? Tak je to veľmi fajn metóda, ja som mu tiež nepoznala dovtedy, kým som neprečítala knižku, ale... Veci sú tak pekne v, tej, v tom šuflíku uložené, že človek má prehľad, čo tam má, lepšie ten priestor je vyriešený, takže lepšie nájdete to, čo tam je uložené, nemusíte to hrábať niekde na spodku, není to niekde zasunuté vzadu, človek, fakt, ako človek má fakt prehľad. A je to určitá taká forma, keď človek aj tie veci tam vklada do toho šuflíka, je to taká forma komunikácie s tým oblečením, že si dávam záležať na tom, že to pekne si uložím a vložím si to tam. Čo mňa zaujalo a čo mi teda potvrdilo, že asi si naozaj dobrá v tom, čo robíš a v upratovaní, pretože ty máš aj taký krásny, čistý, uprataný Instagram a nielen to, ale aj internetovú stránku, ak na ňu ľudia kliknú, maximálne prehľadná. Jedna z najprehľadnejších stránok. Ja som sa tam naozaj dozvedela všetko o metóde, o tebe dokonca. Ja viem, že si ľaváčka a že sa nepodarilo pretvoriť ťa na právačku. Ozaj, vidíš, to mi napadlo, majú to ľaváci s upratovaním horšie ako právaci? To neviem, takúto štatistiku som si nerobila. Nie, možno súvisí niečo, možno s tým, že mám k tomu taký vzťah, že som pána, neviem. Niektoré fakty je toto znamenie, že má, má rado také veci mať zorganizované a upratané, takže možno aj s tým niečo súvisí, neviem. Ale teda nevieš posúdiť, či to majú práva výhodnejšie. A akurát pri strihaní možno tých nožničiek prelevákov nie je dostatok. Ne? Ja, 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 som sa naučila ináč právo strihať. Áno, ako... vy ty si hovorila, že si kedysi aj šila, takže asi in si potrebovala pri tom občas aj niečo postrihať. Dobre, už len možno poslednú vec by som chcela povedať. A to, že včera na Instagrame si uverejnila taký instagramový príbeh. A na ňom bolo to, že je možnosť upratať si svoj domov a urobiť si takú inventúru v živote. Ale dôležité je položiť si otázky, kde som bola, kde som teraz a kam chcem ísť. Čiže toto je to, čo si mám položiť úplne predtým, keď budem zvážovať, či chcem ísť do Konmary metódy. Áno, určite do akéhokoľvek upratovania. Ako, myslím si, že... A ak existuje viacero tých metód upratovania a závisí, ktorá vyhovuje len tebe, takže není to len, že konmari metóda, ale dôležité je to, že sa vôbec pustíš do toho upratovania a v podstate do akéhokoľvek upratovania a si treba položiť tieto otázky. Dôležité je fakt len začať. Ako... Čiže otázka, že kde som bola, čiže ako som žila, čo som všetko nadobudla, kde som teraz, či mi vyhovuje alebo nevyhovuje takýmto spôsobom fungovať a teda kam chcem ísť, to znamená, že v akom štádiu chcem, aby bol môj domov, ako by mal vyzerať v tomto duchu? V tom duchu a v podstate tie veci, akými sa chceme obklopovať. Takže treba si povedať, že možno tie veci, ktoré mi slúžili v minulosti, ktoré napríklad aj nejaké to oblečenie, je mi teraz, bolo mi dobre vtedy, poslúžilo mi, ale v súčasnosti mi je malé, tak je úplne prirodzené a normálne sa s ním rozlúčiť a dať ho preč, ako není dôvod ho teraz ďalej skladovať. A zase treba si povedať, že možná chcem sa venovať možno nejaké aktivite, možná viac športovať, starať sa o seba. A tým pádom môže mať viac toho oblečenia nejako na športovanie, alebo v podstate vytvoriť si viac toho priestoru v živote a času na takéto aktivity. A vieš si predstaviť, že niekoho si zaujala možno teraz na toľko, že si povie, hm, tak ja si ju objednám, budúci týždeň mám voľno, takže od pondelku do piatku takto pôjdete 5 hodín v kúse každý deň. Ty si to vieš fyzicky predstaviť, že bola by si s tým v pohode? Uh, není to možné, fyzicky to fakt není možné, je toho ako dosť a odporúčam maximálne fakt dve stretnutia za týždeň, keď sa klient rozhodne. A je to aj pre nich, akože toho času je fakt, ako není toľko a maximálne tie dve stretnutia. Je to tak akurát, pretože niekedy aj z toho stretnutia vyplývajú nejaké úlohy. Treba zase, niečo sme vyradili, tak je dobré tie veci zase dať, posunúť preč z domu. Akože teraz, lebo sa stáva tá chyba aj to, že ľudia vytriedia tie veci, dajú preč a potom zrazu niekoľko mesiacov tie veci zase sedia niekde pri dverách, alebo v ďalšej skrini a nie sú schopní ich proste dať z domu preč. Takže treba venovať aj čas tomuto, že rozhodnúť sa, že komu to dať, odniesť to tam. Prípadne, ak chceme tie veci dať na predaj, tak treba to všetko nafotiť. Treba... A im dávaš také, že časové úlohy, že teraz sme to vytredili no. máte na to týždeň, dva? No. Sú to iba odporúčania, akože ja nemôžem tým ľuďom v podstate nakazovať, aby to urobili. Je to na nich všetko, je to odporúčanie, je to dobré urobiť určite, aby sa posunuli ďalej, keď chcú. A oni tak ako tí ľudia aj na začiatku sú takí v podstate, že niekedy aj sklesli, že v podstate to bremeno toho neporiadku majú na... Ale zrazu, ako sa to dáva preč, tak oni aj naberajú tú energiu a majú tú chuť to riešiť a robiť, takže je to vždycky na tých klientoch. Čo na konci ti ďakujú. Tak väčšinou. Ale. A ešte mi povedz, posledná vec ma zaujíma, lebo to mi tak napadlo, že keď sa človek stiahuje, veď to je najideálnejšie vtedy pretriediť. Volajú si ťa aj pri stiahovaní? Pomáhaš baliť a trediť tie veci? Áno, stretla som sa aj s tým, že ma zavolali pred tým, ako sa stiahujú, pretože je to fakt dobré, lebo do toho nového priestoru si už naozaj donesiete iba to, čo potrebujete a čo máte radi. Žiadne zbytočnosti. Bo to je fakt ako veľká chyba, keď si donesiete do nového priestoru e, haraburdie a potom zrazu neviete, kde to dať. Aj podľa toho potom sa lepšie rieši, koľko skrín potrebujete. Všetko akože od toho závisí, koľko tých vecí si tam donesiete. Takže určite akože odporúčam to, keď ľudia rozmýšľajú sa sťahovať, tak aby poriešili toto. Ty sa tejto činnosti benuješ 3 roky, ak sa nemýlim? Dlhšie? Aj viac, hej. Povedzme, že teda, ale teda certifikát máš od toho 2019. Tak kvôli tomu hovorím, že 3 roky. Jasne. Posunulo sa nikam Slovensko v tomto, že máš viacej klientov, ľudia to viacej spoznávajú, viacej vyhľadávajú túto službu. Ako by si to zhodnotil? Máš dosť práce? <tým> Určite je, toho, je určite viac záujemcov, ľudia to spoznali už viac, dopočuli sa o tom, je toho, samozrejme sú aj iné konzultantky, aj iné, nemusia to byť len konzultantky, ale ľudia, ktorí sa zaoberajú, tiež teraz veľa vybehlo týmito rôznymi organizačnými nádobami. Hlavne šatníky, mám pocit, že je veľa... Áno, rôzne kapsulové šatníky, tieto stylistky a takýto, proste všetci majú ako trošku dočinenia, do takže tá myšlienka toho nechávať si iba naozaj veci potrebné sa šíri. A ako... <súrke> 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 uh, Otázke bez nie, že máš pocit, že uh, máš veľa klientov, alebo ak ich bude ešte viac, tak sa budeš tešiť. Ako budem sa tešiť, keď ich bude určite viac, pretože to znamená, že dokážem pomôcť viacerým ľuďom. Uh, skôr Lebo... Asi v tom duchu ma to zaujíma, že či je napríklad na teba poradovník, vieš, že, že či si musíš, alebo že či je to zatiaľ tak, že OK, ešte si vieš, tak v pohode nájsť čas na ľudí. Nie, ne, nemám zatiaľ poradovník na mňa, ale celé to aj skomplikovala korona, v podstate tedy bolo také hluché obdobie, ale vždy sa nájde čas zatiaľ ešte na nových klientov, takže určite, kto má chuť, tak mi môže zavolať. Tak, alebo máš aj inst Instagramovú stránku, môžeš povedať, že ako ťa nájdu na Instagrame? Všade, aj na internete, aj na Instagrame ma nájdu pod harmonické bývanie SK. Majka, veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla, že si nám pomohla trochu poupratovať si teda nielen v domovoch, ale možno vďaka tomu aj v životoch. Je to naozaj veľmi zaujímavá metóda. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem.